Milé dámy, rádi by sme vám predstavili našu predajňu Armpit Army Shop Poprad, kde okrem vybavenia pre pánov, pre vaše polovičky, tu máme aj takéto skvelé dámske oblečenie značky Carpathian. Veľmi elegantné, veľmi funkčné. Štýlové oblečenie nielen do prírody, ale aj na bežné nosenie. Okrem tohto skvelého a funkčného oblečenia máme pre vás pripravené aj obranné prostriedky, ktorými sa môžete brániť alebo chrániť v bežnom živote. Rôzne obranné spreje, paralizéry a iné prostriedky, ktoré vám určite pomôžu. Radi vás privítame u nás v predajni Armpit Army Shop Poprad na Teplickej ceste 5 pri Obi v Poprade. Tešíme sa na vás. No čo cica, kam si sa? Jaká ostrá, to mám rád. Dobrý večer. Slečna, vy ste boli v Armpeku, vy ste vybavená. Prepáčte, toto som nevedel. Ospravedlňujem sa, prepáčte.